V živote každého kutila nastane raz moment, kde sa stane toto. Nech sa páči zalomená skrutka. Mnohí si s tým vedia dať rady bez problémov, no ale pre tých, ktorí sa s tým v živote nestretli, natočím krátke video, ako to odstrániť, teda až sa mi to podarí. V skratke sa postupuje tak, že do skrutky sa navrta diera v vhodnom priemere. Samozrejme ideálne to aj namazať. A potom sa zoberie ten špeciálny nástroj na odvrtanie, respektíve na vyvrtanie skrutky. No a uvidíme, či to povolí. Skrutka je možno nejaká 8 alebo 10, ani neviem, asi skôr 8. Zvolil som vrták 5 a idem to vyvrtať. Takže namažeme a skúsim tam spraviť dieru. To by jej mohlo stačiť na hĺbku. No a teraz to skúsim odvrtať, respektíve povoliť. Zvolil som tento rázový momentový uťahovák, ktorý by mal dopomôcť k tomu, aby sa to podarilo. Tenší priemer absolútne zlyhal, tak skúsime teda hrubší. A podarilo sa, aj keď nie úplne tým nástrojom, ale toto je ten viník. No a túto skrutku budem musieť nahradiť novou. A pravdepodobne vyrezať aj nový závit. Ale nevadí, s tým si poradím. Tak som sa rozhodol, že ešte natočím krátke video o rezaní závitu. Idem robiť závit M10. A to sú takéto, no to je takéto náradie, takéto závitníky. A idem robiť závit M10. No a ráta sa to tak, že toto je závitník, s ktorým to budem teda robiť. Štandardne platí, keď idem robiť závit M10, odrátam stúpanie, to je 1,5 a vyjde mi, že diera by mala byť 8,5 priemer. 8,5 mm. Tuto idem v podstate len mierne zväčšiť závit, takže dieru robiť nebudem. A postupuje sa nejakým takým štýlom. Zase je to vždy dobre mazať. A nejaké 2 otočky. Dve otočky dnu a jedna naspäť. Raz, dva a naspäť. Polotočky naspäť. 1, 2 a naspäť. No a takto sa dá postupovať. V podstate ten závit už je prečistený, hotový. Prebehnem to celé. A tým pádom
by tam mala pasovať aj tá skrutka. So širším závitom, predtým to bola 8. A teraz je to už 10. Všetko funguje, takže to je všetko ohľadom zlomených skrutiek. No a vám prajem, nech sa s tým v živote nemusíte zaoberať.